Prajem vám príjemný podvečer, víta vás televízor Nie prečo? A pre dnešné video sme sa rozhodli, že vám vysvetlíme, ako vznikajú nárazové videá. Problém s nárazovými videami vzniká na základe toho, že keď sa stretne jeden známejší youtuber, ako je napríklad PewDiePie, a jeden taký menej známejší youtuber, ale taktiež považovaný za jeden z najlepších, ako je napríklad Vajnat TV, tak títo dva ľudia môžu mať medzi sebou obrovský konflikt. Jeden youtuber, druhý youtuber idú do seba. A tak vznikne náraz videí. Preto sa tomu hovorí nárazové videá. Nárazové videá. Nárazové videá. Avšak konfliktom, ktoré vznikajú medzi týmito youtubermi, vôbec nerozumiem. Preto sme sa vám snažili vysvetliť teraz povedať to, čo tam sa deje. A práve preto, milí diváci, z tejto dielne vychádza video, ktoré vám to tak trošku vysvetlí po lopate. Je známe, že tento náraz často spôsobuje vysoký počet videní a preto sme sa rozhodli pre vás spraviť toto video, aby sme si nabrali nových fanúšikov a nových subscriberov. Vítajte! Ako sme už zaznamenali, posledný náraz sme si mohli všimnúť pri tematike mrožiarne psíkov. Poďme sa teraz pozrieť na tieto fakty. Poďme sa teraz pozrieť na tieto grafy. Poďme sa teda pozrieť, ako vyzerá situácia v mrožiarni. Niejeden motorista už zatúžil vlastniť takýto kľúč od nového osobného automobilu Favorit. Pokiaľ stále patríte k tým vemenám, ktoré nepochopili, ako fungujú nárazové videá, budeme sa vám to snažiť vysvetliť na nasledujúcom a veľmi jednoduchom grafe. Ako môžete vidieť, je tu napísané kosinus. Kosinus má taktiež niečo spoločné so slovom kosa. Kosu môžeme priradiť k smrti, ktorá nosí na sebe čierny plášť, čo môže predstavovať afroamerickú alebo čisto africkú kultúru. To znamená, že nám môže hroziť biele otroctvo. Následne na tom máme v našom grafe číslo 7. 7 môže byť napríklad prstov na niektorých rukách detí, ktoré môžu byť zavinené vysokou radiáciou. Najväčšia radiácia sa nachádza v banánoch. Preto opäť banány, ktoré sú najviac dovážané z Afriky. Bojme sa, vidieť Afrika, kosinus. Ďalej to máme srdce, ktoré majú taktiež čierni ľudia. Čiže môžeme opäť vidieť spojitosť medzi čiernymi ľudími, africkým kontinentom a bielým otroctvom. Posledné môžeme na našom grafe vidieť hrášok. Nemal som však zelenú farbičku, tak je trošku domodra. Hrách predstavuje spojitosť s jedným našim najväčších hrdinov a tým je Janošik, ktorý však na tomto hrachu padol, pretože kradol. Jo. Ďalej, ako to naväzuje na túto celú černošskú kultúru, keďže Janošik bol hrdina, aj Černochovia sú hrdinovia. Dávajme si však pozor na toto biele otroctvo, ktoré nám môže hroziť, aby sme ani my neskončili v mrožiarniach. Pre komplexnejšie ujasnenie danej situácie sme si do našeho štúdia privolali pána zo zahraničia, je to odborník, je to doktor a je to aj DJ. Prosím, privítajte veľkým potleskom, prichádza pán Mike Litoris. Pán Mike Litoris, prosím vás, vysvetlite nám, čo sa deje momentálne na YouTube situácii, YouTube scéne ohľadom nárazových videí. No.